Dobrý deň, vítajte pri rýchlych televíznych novinách. Dobrý deň, v dnešnom rýchlom prestrihu sa budeme venovať dvom témam. Tragickému požiaru a kurióznej krádeži. Dnes podvečer nahlásili spišským hasičom požiar drevenice v blízkych Letanovciach. Keď prišli na miesto, celá strecha už bola v plameňoch. Príčinou požiaru bol pravdepodobne ohrievač, s ktorým si obyvatelia drevenice kúrili. Pri požiari zahynul 42-ročný muž. V rómskej osade na východe Slovenska v Letanovciach dnes podvečer horelo. V priebehu niekoľkých minút prišla rodina o svoj domov, v ktorom prežili celý život. Čo je však horšie, v dome zahynul manžel, otec a živiteľ rodiny. Čo hovoríte na túto situáciu? To strašná tá vec, tá tragédia, celú noc som spala, tomu hovorím, nedávaj to tam k tomu, tým záclonám, som oprala večer, záclony vešám a on, nie, ale to nepil, dobrý muž bol, staral sa, deti do školy chodili, pekne študujú, aj pančelky sa môžete opýtať, tá vzorná dochádzka, no jednotky, mal som tam aj jednotky, ale čo ja teraz nemám, to nemám im čo obliecť, nemám kde prať, to všetko mi zhorelo. Pre televíziu FMK hodinky nekúpíš. Dominika Slivková. Včera vo večerných hodinách sa v Pezinku stala kuriózna krádež. Majiteľovi domu zmizla spred domu celá brána a na mieste mu ostala len kľúčka. Zlodejovi stačí len skrutkovač a bránu dokázal ukradnúť bez poškodenia v priebehu niekoľkých minút. Príčinou mali byť dlhoročné susedské spory. Včera vo večerných hodinách v Pezinku boli obyvatelia Komenského ulice svedkami netradičného riešenia susedských problémov. Pán Novák, môžete nám povedať, čo sa stalo? Včera večer som sa vracal zo šenku, tuto len som bol v šenku, vracal som sa domov, prídem pri dvere, otváram a teraz si vravím, že volá, čo mi tu chýba. Pozriem sa, chýbalo celá brána. Pozerám, kde je brána. Iba táto kľúčka tam ležala dole, táto kľúčka. To určite ten Magor, čo býva vedľa hentam, určite tento spravil, lebo on tam má nasadené tie svoje buriny a ja som ich minule, keď som kosil, tak som omylom trošku pokosil, no a teraz určite za to nasratý, tak mi zobral celú bránu. Toto mi nehal, jednu kľúčku mi nehal stať. Budete to ďalej nejako riešiť? Podal som ja už ráno hneď trestné oznámenie, to na polícii som bol a tí povedali, že sa to vyrieši nejako, že pôjdu za ním a tak. Rozprávali ste sa s ním o tomto aj osobne? Viete čo, asi mu túto kľúčku do okna hodím, keď pôjdem okolo jeho domu, lebo nemám na to už nervy, tieto naše vzťahy. Ja mu asi voľako ubližím najbližšie, lebo toto je hrozné, tuto bývať vedľa neho. Čo vám poviem? Pre televíziu FMK Dominika Slivková. Pre túto chvíľu je to všetko, dovidenia o 19. Dovidenia. Čau, tu čo máš? Však nevidíš moja najvýhodnejší paušal. Čo? Najvýhodnejší paušal. A odkiaľ ho máš? A ja chcem. Však ja viem odkiaľ, nie? A povedz nám odkiaľ. Však od pomaranču. Však je nám zima, aj my chceme. Však musíš si ísť poň. To nie je len tak. To musíš prísť a oni ti potom dajú, aby nebola zima. Paušala, najvýhodnejšia paušala.